Som sa stretla s pánom inžinierom Jakubom Berčikom a v podstate je to jeho originálny koncept laboratórium, kde sa snažia posunúť to vzdelávanie spojené s výskumom toho nákupného správania. A ja po dlhé dobe som videla taký simulovaný predajný priestor, ktorý je konkrétne nasvietený. Tam sa v podstate skúma ten nákupný proces. Videla som košík, ktorý je oblepený rôznymi senzormi, rôznymi kamerami, snímačmi a tak ďalej, že aby sa počítalo s rýchlosťou, so zastavením a tak ďalej. Zároveň tam sú využívané najmodernejšie technológie. To znamená, že vidíš tam také tie senzorické neurozobrazovače, také prístroje na hlavu, senzorické prístroje, ktoré ti snímajú oko. To znamená, že ty podvedome vlastne nevieš ovládať ten mini a milý pohyb svojej zreničky ani svojho oka. Čiže multifunkčný senzorický stôl a tam bolo skúmanie rôznych obalov, vnímania obalov senzoricky a čo pôsobí na mozog. Zároveň tam bol aromatizačný box. Vyzeralo to ako taká sprcha, kde v podstate testujú vône a testujú to, ako na správanie spotrebiteľa môže tá, ktorá vôňa